Vodárne varujú pred nebezpečnou baktériou. Práve v lete je sezóna legionely. Množí sa v teplej vode a môže spôsobiť aj vážne zdravotné problémy. Rizikové sú upchaté potrubia a tiež bojlery, ktoré pre úsporu nie sú nastavené na dostatočnú teplotu. Baktéria Legionella spôsobuje legionársku chorobu. Útočí na dýchacie cesty a prejavuje sa podobne ako zápal pľúc. Hygienici už aj tento rok evidujú desiatky nakazených. V minulom roku bolo hlásených spolu 75 prípadov legionárskej choroby. V tomto roku k dnešnému dňu ide o 53 prípadov ochorenia. Baktérie sa množia v usadeninách, napríklad v teplovodných potrubiach a tiež v klimatizáciách. Spozornieť by mali aj majitelia elektrických bojlerov alebo zásobníkov vody. Šetrenie a ohrievanie vody pod 45 stupňov môže byť rizikové. Podmienky, ktoré podporujú rast baktérií rodu Legionella sú teplota vody 20 až 45 stupňov Celzia, nedostatočná cirkulácia vody, biofilm, usadeniny, kal, vodný kameň a hrdza. Nastavený na teplotu presne vypína, zapína. My ste nepovíme nič. Je tá teplota tak, aby plňala podmienky, aké majú byť pri tom. Zdravie je jednoznačne asi prednejšie, než nejaké ušetrenie pár eur. To 100%. Tú teplú vodu, čo dávame, tak doregulujeme s tou studenou, takou optimálnou. No a každý potrebuje nejakú vodu, ktorú si sám nastavia. Nakaziť sa môžeme aj pri bežnom sprchovaní, ak vdýchneme drobné kvapôčky vody s baktériou. Človek sa najčastejšie nakazí vdýchnutím kontaminovaných vodných pár, napríklad v rôznych nákupných centrách, z fontán, prípadne z ohrievaných vôd. Človek sa nevie nakaziť vypitím kontaminovanej vody. Zaznamenali sme niekoľko prípadov ochorenia aj na našej klinike. Vyšší počet prípadov legionárskej choroby sa vyskytuje práve v lete a na začiatku jesene, no baktéria môže byť prítomná vo vode kedykoľvek počas roka. Regionálne štáby a Diana Bilousová, televízia Markíza. A pri téme zostávame, teraz sa naživo spájame s predsedom Združenia pre lepšiu správu bytových domov Marekom Perdíkom. Pán Perdík, môžeme urobiť niečo preto, aby sme sa v našich bytoch a domoch vyhli znečisteniu vody baktériou Legionella? Dobrý deň prajem. Samozrejme, že môžeme spraviť. Dôležitá je prevencia. Treba urobiť rozbory vody. Či už sa bavíme o rodinných domoch alebo o bytových domoch. V prípade bytových domoch tak sa bavíme o správcov bytových domoch. Tam sa dbá o kvalitu zdravia, života a majetku vôbec. Takže nebavíme sa o tom, či sa budeme pýtať tých vlastníkov, lebo oni väčšinou nechcú tento výdavok poskytnúť, ale každopádne ide o ich ochranu. Takže áno, treba urobiť rozbor vody v zime, v lete niekedy, aj keď to bude potrebné, alebo v prípade potreby. Takže určite odporúčam a považujem to za nevyhnutné a určite na Slovensku za zdatné. To znamená, ako ste povedali, že zhruba tak 2-krát do roka by sa mal robiť takýto rozbor vody, áno? No v prípade potreby, ale ako bolo povedané v reportáži, no to je také, že keď máte nejaký pocit, že vám tá voda niekedy trošku pripáchne, alebo vám sa niečo nezdá, tak každopádne, aj keď sa vám to nezdá, nemusíte proste vnímať tú vodu, ako keby bola niekedy nekalá. Potrebuje ten správca urobiť ten výdavok zo Fondu prevádzky, údržby a oprav takmer za nevyhnutný, aby dbal na ochranu života, zdravia a majetku tých vlastníkov, ktorí bývajú v tých bytových domoch, lebo takmer polovica vlastníkov alebo polovica obyvateľov Slovenska býva v tých bytových domoch, takže určite na to. Po vysielaní bol s nami Marek Perdík. Ďakujeme za váš čas.